Takže prepáčte, že som v minulom dieli som nestihol dobiť ten metin, takže som zostal tu. No tam ja som čakal, že to nestihnem dotočiť, že sa mi to zruší, aj sa to stalo. Takže za to sa vám ospravedlňujem. Tak budem dávať dve videjka na jeden deň. Takže sme tu zase a ja už tento metin dokončím. Že by ste videli, čo z neho mi padne. No poďme. Čo prestaň, hej. Červený lektár. Kanči, čo? Kanči certifán. Kámo, to čo mi spadlo, to je jaká pecka. Aj to budem mať toho malého tigrika. To je jaká pecka. A že to za koľko predám, kámo, ideme do Ždiny. To je jaké super veci mi padajú. Ty brďo. Tak to som vôbec nečakal, že mi toto padne. Teraz také znovu ďalšie, ne? To stojí v obchode. Koľko to asi stojí v obchode? Počkaj. Stúj. Nieco, stůj, mám pro tebe něco. To je jaká pecka, ty brďo, dajte hlas. Dajte like, dajte odber, dajte pecku. Dajte hlas, dajte like, dajte odber, je to pecka. Ty vole, ten Magor ešte za mnou beží. Už ti to nedám, ja ti to nedám. A to nejde dať. Takže teraz mi napíšte, či to mám otvoriť, alebo či to mám nechať na lepšie chvíľky. Ešte by ma zajímalo, či sa to dá predať. Počkať, za koľko to kúpim v obchode? Nové predmety, to bolo sa mi to, že niekde tu. To sa mi zdá, že to bolo. Ne. Alebo v tých nových predmetoch, že by to bolo. Ne. Tu to asi bude. Či nie? Ne, to je smrdno. Tu to bude. Ne. Áno. Kanči certifika. Mladého divokého kance si... Jo, vlastníme divokého kance. Jupi! A počkaj, za koľko to je? 99 dračích mincí. Tak to bude drahé. To bude hrozne to bude drahé. Tak ja to použijem, či? Ako sa to vlastne používa? Divokého kance. Certifikát vlastníctví mladého divokého kance. Lenže ak sa to používa, ľudia, to je len nejaký bug, ne? Teraz sa odpojím a prihlásim a tam nebude nič, ne? Jak sa to otvára. Kniha tiež by 2 milióny. Požehnaný pergamen 2 milióny 910. No. To by som ma nečakal. To som vôbec to nečakal, ty beri, ale jak sa to otvára? Široký plus 9, Brnko, no... O čom tam je reč? Tak akože vážne, ja sa odpojím a potom sa pripojím. Keď to je pravda. Fú, jebne. Mňa fakt jebne. Pecka. Tak.
What? Super. Ano, win. Super. To som šťastný, že to mám. Ano. Jak sa to používa, ty brďa, tomu ja musím niekomu napísať, jak sa to používa. Alebo počkať, koľko ešte koľko máme minút. Celých. Takže napíšem pod video, ako sa to používa, alebo čo s tým. Alebo niečo také, ja neviem. Ste mi napíšte. No, tak skúsime si vylepšiť asi ešte štít, alebo helmu. Asi štít. Ale aj, dajme tomu aj. Bože, už neviem, kde kovar. Takže vylepšíme si tu jeden leží. Keby to bolo tak ako v tom raste, že si takto ľahne a ho môžete potom okradnúť. Ty brďo. To by bolo piestne hustý. Úspešné. Tak to mám šťastný deň dneska. Plus 4. Prosím. Áno. Kožené tieto mi už práskňu. Toto už viem. Toto môžem dať ešte na plus 4. Áno. My toto ešte zlepšíme. Poď. Toto dáš na plus 4 a toto na plus 1. Toto je taký magor toto. Nové zboží? Čo? Svitek pri pútaní. To čo je? To je akože na čo? To pravdepodobne musíme... $100,000. Čo to je drahšie než toto? Odpútání. Tak to je ale sranda. Tak nič. Úkol 14. Tak ideme ešte dokončiť tú úlohu. Tam je sjezdický lístok. Aha, to musím ísť za tým. Tak ne. Je tu jeden debil. Ja mu to napíše. Nič. Tak nie, no. Tak ideme splniť tam tú úlohu, čo tu máme. Tu som ju už asi odklikal. Aha, odklikal som ju. Máme ešte zabiť dve kusy. Druhú. Hladový... Počkaj, tak to bolo. Hladový šedý silný vlk. Áno, tak to bolo. Ja si to pamätám, stále si to pamätám. To by som si musel pohnúť, lebo za chvíľku musím ukončiť video. Poďme. Pridaj. No, asi pôjdeme aj na to miesto, ale či tam budú toto, nikto nevie. Počkaj, vtedy sme išli tam, či tam? Tam sa mi to, ne? Hladový šedý vlk. Keď tu bol ten líkos, tak my sme išli tam potom vyššie, ne? Áno, myslím, že tak. Áno, presne tak. Tam, kde to teraz stojí. To je súrak. Tu boli, a tu už nie sú tu. Ale ja dopustím, že by sa tu spamili. Ste ma nastrali. Si zoberiem aj súram, je to jedno. Teraz budem pomaly chodiť. To je také zákaz schválnosti. To bola sranda, keby zo súram prišli divočáci. Sa oddedila od ľudí a pridala sa k zvieratám. To je hrozná